Čaute! Tu ideme variť podľa knihy z Kušpuntu. No, takže varíme Forest Strider Drumsticks, čo sú normálne z Vovka, akože jedlo, čo si môžete tam uvariť, tak dá sa urobiť aj v realite. Skill level apprentice, takže by sme to mali zvládnuť. 10 minút na prípravu, ale varenie ako také trvá hodinu. Preheat oven na 400 stupňov. No ale aby to chytilo sa na to, tak to musí byť nejakým olejom, že to zhorí. To je kokotina, no. Tam není žiadne, že to máme do niečoho to uložiť, alebo teda obliať. Čiže to bude suché jak debil. To zhorí, hlavne v rúre. No. Keď to nebude proste... Dáme olej, no. Dáme. Táto solina bola drahá, jak cípka. Fakt? No, ale to je originál, čo chceli po nás. To bolo presne to, tam, hej. Tak ja ukážem. Čiže dobre, čo tam všetko ide? 4 stehná, 2 tie čajové lyžičky tejto soli, smoked is best, to je presne táto. 1 teaspoon, teda lyžička onion powder, ale to je cibulový powder. Ale tu máš za tým garlic. No ale to je obidve. No hej, tam máš cibulový. Nemám. Tak môžeme dať, že cibulu. Tak nie, si dáme, môžeme dať, že garlic a papriku. No paprika tam je, zvlášť. Ješ? Aha, paprika, dried majoran, aha. Nevadí, tak akurát nebudeme mať ten cibulový, ale to nevadí. To potom tie TikToky, najprv si ten prach všetko dáme do jedného. Je akože to zosypať do misky. Áno. Mariu miska. Tematične. Čiže sol, 1 teaspoon, alebo hovor mi dávkovania, a ja to zrobím. 2 teaspoon korse sal. To je toto. Čiže 2 teaspoon, hej? A to je moc. No ale tak 2 také teaspoons. Ale tam nepíše, že kopcovité. Dobre. Kamo, neser ma. No to sme začali, kamo, mŕte. Jaký smoke. To je grilovačka, full. No úplne. Kamo. Teraz tam aj 1 teaspoon Onion. No takže garlic. Dáme garlic. A však ja môžem nakrájať na jemnú cibulku a dáme to tam. Tak možno, máme cibulku? Máme, ja som objednal. Ja, no tak daj, no, to už. No, baby, poď. No jasné, to je úplne kryštál. You wanna cook crystal meth? Kamo, Heisenberg, čo varíš, brat, čo je? Kamoško, ja krájaš cibulu? Dobrá, ne? Som to videl na tutoriáli, jak som si pozeral, jak krája. Ground coriander seed. To si kúpil? Coriander seed? Nie, nemáme. A tak čo tam dáme miesto toho? Po čom to chutí koriander? No, jak voňavka. Kamo, proste inžinier, no. Počkaj, koriander, to je jak toto, rastlina, nie? To je toto. To je koriander podľa teba? Čítaj. Fakt? No tak koľko čo vyprávaš, že nemáme? Myslel som si, že máme. Kamo, čamo, že nemáme koriander. Ja len toto není sušený, ale tak to nevadí. Keď ja nakrájam na jemno koriander, aspoň sa to priblíži koriander seedu? Ne. Kamo, to voní totálne jak normálne parfuméria, more už. Ja viem, že ako v thajskej kuchyni sa dáva dosť a tak ďalej, ale ja si to moc nejdem. Akože, pokiaľ je tam v dobrej miere, ja ho zvládnem, ale že by som si pridával kamaráte, tak to nikdy. Tonku, ne? Nemám tam dávať. Ty seš fakt nímant? To nedám, no čo nejedno, jak chcete vy. Počkaj, to máme dať líst alebo stonku? No mali sme dať seed. Meat. Tak daj listy, no. Tak, poďme dať trošku ešte listočky, dáme nejaký tento trs. Ty zatiaľ vieš čo? 1,5 papriky. 1,5 to je akože... 1,5 lyžičky... Polievkovej? Nie, ty. Není 1,5. Aha, to je polovica, máš pravdu. Paprika, a čo tam je ďalej? A black pepper, hej, tiež polovica. To premixujeme, hej. Málo, nie na 4 drumsticky, či? Podľa tam by mali z olej. Tak dajme tam olej. Trošku, aby proste z toho vzniklo proste... Mazivo. Mazivo. Meat, pás. Koľko? Ešte? Koľko ešte? Trošku, ešte daj jednu. Dobre. No. No jasné, to už voláme. Tak daj bez oleja? No práve, že ingrediencií málo podľa mňa bude. Ale možno to má byť najemno, lebo ten koriander bude silný jak piča, isto. A je to len tak? Nechceš to umyť? Umiem, počkaj. Čiže mali by sme aj na ten plech dať trošku oleja? Alebo netreba? Potreť aspoň s tým všetcom, vieš? Aby to neprihorelo. Jedna, jo, áno, okej. Jedni tam trošku, neviem, či mám... A ty máš, aha. Áno, ježiš, šarka jak poklad. Kamo, drumsticks už chápem. Chápeš, akože Safri Duo sme teraz. No jasne. Nie? Nejak poriadne to utri, lebo to potom... Ale si kokot. Neviem, že dnuka to dám a... No, to tam... Jak zmrzlina. Aha, okej, už to... okej. Kamo, starý varí. Originál. Ty magore. A to nevyzerá zle ináč. Vyzerajú celkom pohode. Jasne. Ty si akože artist? Takže toto sú drumsticks z Vovka, pred tým ako idú ready. A nevyzerá to. A voní to strašne dobre. Čakal, že to bude mím, ale ako voní to fakt pohode. Čo je to? 5 €.
Kámo, to tak suché. Nie, to tak máme tuto, ne? Jaži, keby všetko ostatné zlyhá. To je pred jedlo. Kámo. Estier, netreba ani variť. Ten skurvený cooking book je chytřejší než vy dva dohromady. Škoda, že nevieš čítať, takže nevieš to posúdiť. Kuk. Chápeš? Chápeš? To už je do rúry. Akože som ho kúkol teraz. No, Rozumieš? chápem. Chápeš? Že si mu dal. Potom. V tej knihe bolo napísané, že má byť na pečacom papieri. To som podotkol a starý, že nie, to je akože my. Nie, to je to isté, chápeš? To není chuťovo, to je jedno. To ti nezmení chuť, či tam bude pečecí papier alebo to. Ale nie, že ako aby to neprihorilo ten plech. To nepriori. Isto? Na koľko percent? Na 130%. Hej? Tak, robil som aj na Malte. Nikdy mi neprihorol. Ešte lepšie ako pečací papier. 12 seconds later. To máme dať pod to? Niekamo na to. Jasné, že pod to. Kamo, takže ty máš, že plech, olej, na ňom papier a na tom drumsticky. No dobre, však poď. Polož. No. No. I písaj. Tak je. Tak. No. No, vidíš, tam pekne potom olej. Piti. Toto nemôže zhorieť, ne? Kamo, to je disaster movie, jak skotko. Nožik dobrý, nie? Marble Fate, Cooking Knife, potom bude v CSku. No povedáme to tam. Tesne pred pohromou. Tak je. Kamo, máš to hasiča, keby niečo? Nemám, kamo, mám voda tam je. Sa bojíš, že to bude horeť? No ja sa bojím toho papiera, kamo. Pečiaceho? Hej. Keď sa to v tom peče. Ja som neverím takým veciam. Ty neveríš papieru? Ne. Aha. Papier horí väčšinou. Však je, ale tak toto bude v pohode. Kamočko, raz som si robil parky a popri tom som si povedal, že idem BGčko, kým sa zohrajú. Ja čo tam tak praska v kuchyni? Ja sa vrátim, voda nikde a tých iba parky. Ma aj strieľali. Kamarádek. Vietnam. A ty? Ja to čo je? Ja pohľadám do svojej kamaráde, on sa celý hrne som vyjebal aj s parkami. Čiže ja som vám vravel, Šarka vždycky, keď dojde domov, a ja tu nechám bordel, tak čekujte, ona takto chodí domov. Ježiši, bomba, ty vole, tohle můžu uklidit, ty píčo, tak jo. Hej, jdi si hrát videohry, Bobby, já to tady uklidím. Vždy, kámo, za každým toto urobí. Já to potom natočím, abyste mali dôkaz. Wahoo! I seem so rude. Well done, my man. I seem so rude. Si vedel, že s nožom behať rýchlejšie? Si kokot. A už teraz som rovnako vysoký, keď ty keď stojíš. Ukáž nejaké zbierateľské kousky? Ja som pekný. 49 českých Jonáš Majs. Myslel som si, že Luigi je vyššie ako Mario. Si myslíte, že ja som nízky človek, ale ja som iba vysoký trpaslík. Keby som bol v trpaslíčom nejakom meste, tak som že basketbalista. Tuklok urob trik s jojom. Mám príklad. To je nejaký nový, to som ešte neukázal. Potom. Vyhoď, čo je treba vyhodiť. Chápete, akože mňa, Akože ty, kodom. že som bordel. Hej. Točí sa točí. Počkaj, ja vám ukážem niečo. Ty. S bratom. Pozri čo lampu, že aby bola ako, aby som dotiahol. Poď. Kámo, cením, ja celé toto je také, že trpasličie. Ja furt to nabuchnem hlavu, čo? No, ale ja ne. Vieš. No to je pravda. Ale je to halus, že vlastne pre tebou tu boli trpaslíci. Tu my sme prví na MCD. Ja, tak, že custom. My sme úplne prví. Ja vošiel si v dveri a No tak to boli typci, takí malí, ešte menšie ja, Hej. tak s rukami boli. No jasne. A na tých schodoch, že, vieš, a vlajka vždycky padla, keď som šiel okolo. Čo ste ho spraviť 20 hodín live? Mne sa snívalo, že policajt mi tlačil bušok do ryti a sa zobudím a dušam, že ježiš, ty spíš. Ktorá to je? Toto? Tak. Jump in the line. You had one job. OK, I believe you. Kamo, vždycky som si chcel dať, že Oleš Brichu Čochránovek. Daj pele do oleja. Ja neviem, prečo ma to... Máme iba posledné 2% kapacity mozgu. Ticheme. No tak to budem na chvíľa. Za chvíľu budeme iba... By mal zrobiť, že... Jak? Jakú kameru máte? Ha. Kámo, nová na trhu inak. Teraz víš. No. Dobre?
Iba si dáme. Avaki! Kámo! Mora! Dipendo! Nejakú Tam on sa to bráni. desetku. Učička. Zabili križe. Jasne. Uličko. Slovične. Slovenci. Udička on the ground? Ты с червяка насадил? Червяк, червяк. Jak nasadím červiak? Hačik? Чего, Гачи? To nejde vypnúť tam. Turn off. Ja ten papier chcem jesť. Čo tie drumsticks vyberám? Kde máme chlapky? Ó, to voní. Well done, my man. Huge PP, absolutely. No, možno aj dobre, že sme dali ten olej, lebo hej, keď to je obschnuté aj tak. Kamo, jaký garniš, čekuj sa. Kamo, taká zbytočná pičo. Kamo, jedlo vedíte, čekuj sa. O paplíny, soliona, alina, Vianočný stromček. Kamo, to je strašné, ty si koko, to čo je? Tak takto je tu. Pozri sa. Tak si inžinier, nie? Ale akože, nie je to tak far off. Tak ukáž World of Warcraft. Maso. Nie, to je nafotené dobre, ale inak by to vyzeralo rovnako. Akože, není to až tak ďaleko. Fakt. Však To ja síce ešte ani vonku neviem. Kam ale hranovky doceníš? A dal si sol? Tomu ver. To je to s tou údenou solou. Čo ti jebe? Kamo, tak tá sol ti urobí, že z 5-10 hranolek minimálne 7, no. Chlapi, vypadá to luxusně, dobrou chuť, někdy díl o vaření. Jasné. Zajtra máme cooking show. Poďme na to. Akože slané jak piča trošku, ale Ja som mal zrovna taký bite, čo až taký není. možno keby to bolo trošku rozriedené viac. Jak som to na Enterprise video nedochutil, tak toto mi príde až dosť dochutené. No, ja som chytil fakt, že perfektný Áno. pomer, ale pôvodne ono, tá porcia, alebo teda to meritko tých oných korení je na turkey leg a nie na malé kuracie stehienko, vieš. Že tam to rozprestreš, lebo to je veľké. To je true. Ale akože, kamaráde, Ale lepšie ak nedochutené. výborné. Kamaríde, normálne sme navarili. Bomba, kámo. Vyzerá to ako klasické grillované kuracie stehno, ale chuťovo, to je veľmi zaujímavé podľa mňa. Takže toto sú tie, jak sa to volalo? Drumsticks. No ale koho? Nejaký Flame Striker, či čo to kurva je. Možno ty máš to stehno, čo si tam najebal jak prvé, vieš, tak máš na ňom všetko nalepené, ale ja mám ako perfect porce. Ja práve nesolím moc rád, vieš. Ale kamaráde, mamma mia, presne. Nedával som tomu nádeje. Je to pohode, kamo. Ale je to výborné. Toto na nedeľný obed vôbec není zle. My ešte tu spravili z Vovka jedlo, Ktoré sa dá zjesť. ktoré sa dá fakt dobre zjesť. Starý to ešte nadizajnoval, pozri neskutočné, pozri, tak aha, takto. A kúkalo to 4000 ľudí skoro. Ako ja som nadmieru spokojný. Ty pičo, no je dobre, kámo. To jak zrobíš sám si také dačo? Čo si to dopamin. Ďakujeme guys, ďakujeme krásne. Ak papáte ešte dobrú chuť.